Ahojte priatelia, ja som Jerry a mám tu pre vás ďalší box. Konkrétne tu mám počítač Dell Latitude E6320. Je to síce starší model, ale mám ho tu z jedného racionálneho dôvodu. Ide o to, že môj starý počítač, ktorý mi tunak leží, proste odmieta nabehnúť. Nenabehol mi ani do BIOSu. Ak viete alebo máte skúsenosti s tým, čo to môže byť, alebo prípadne ako to riešiť, určite mi napíšte, ja budem za to iba vďačný. Tak, a teraz poďme na to, čo tu máme. Takže, máme tu známku, ochranu, teraz ma nevidno, ale tu nevedí tu na zvrchu, takto teda zvrchu z boku. Tak, zase moja pomocníčka pinzeta, robím puk. Chcem pozrieť na to, čo to je, teda. Chce ísť dobre zabezpečený. Jedná sa o repasovaný počítač, pretože nový počítač by stal nehorazné prachy. Tak som zvolil lacnejšiu variantu, ktorú by som si mohol aj dovoliť. Tento počítač sa pohybuje v cene okolo 300 eur. Samozrejme, prvé som vyťahol napájací kábel, ktorý je z boku, kde sú ešte ďalšie veci. Čiže máme tu adaptér, originál Dell bez značky a máme tu batérii. Tak a teraz pozrieme ešte teda, čo tu máme, či tu vedá čo viac, není tam nič. Výborne, môžeme vybrať samotný stroj, celkom fajne tam drží. Poďme krabicu dáme na bok. Nejdem házať s týmito vecami ako minulé. No dobre, tak len kvôli vám to urobím. Nemáte radosť. Čiže fajný, pekný, maličký. Jedná sa o 13,3 palcový displej, by to mal mať. Takže poďme sa na to pozrieť, ako to vyzerá. Musím uznať, veľmi pekné. Na to, že bol používaný, alebo takto, neviem, či mu vymenili klávesničku alebo nie. Však pozrite sa sami. Takže na boku máte normálne, že ovládanie hlasitosti, špeciálne žiadne FN, hej, a hlasitosť, no to na tomto zabudnite a vypnutie hlasitosti normálne tu na pekne z boku. Potom klasika, numerická, hej, pozerám, či náhodou nemá nejaké špeciálne drug, a ešte aj drogy tu má, hej. Ty prďo, to sú nemecké stroje, normálne, že nemecký stroj tu má, teda klávesnicu. Maggie, budem ti písať po nemecky, ha, keď sa to naučím. No, ende, einf, g. No dobra, nejdem to skúšať, pretože to neviem. Takže, pozrieme sa na to, čo tu máme naokolo. Vpredu, keď sa na to pozriete spredu, tu môžete vidieť čítačku kariet. No takto, poď. Čítačka kariet, hej, to je alternatívna karta, hej, to sa dáva, aby vám tam prach nenasadol. Trošku také zvláštne umiestnenie. Z jedného boku máme mechaniku USBčko, teda myslím, že USBčko, áno, USBčko a eSATA. Potom máme zozadu na jednej strane LAN, konektor, napájanie, dobre vidím, nie. Kecám. Vidíte, zase kecám, lebo pozerám sa do kamery a snažím sa rozprávať popri tom. Čiže LAN-ko, HDMI. Na druhej strane, ja sa na to najprv pozriem, máme napájací kábel. Klasický štandard, dúfam, že mi budú sedieť konektory, prípadne aj zo starších adaptérov. No a na ďalšej strane už máme klasický konektor VGA a slotná sluchatka kombinovaný, sluchatka mikrofón. To som mal na tom starom počítači, som mal 7 jednotkovú zvukovku, proste 4 jackové konektory a v živote som to nepoužil, takže ak nemáte doma domáce kino, neodporúčam, zbytočnosť. No a potom nejaký slot na karty, ktorý tiež zase asi pravdepodobne v živote nevyužijem, SC, hej. Takže to by bolo. Výhodou týchto notebookov je tá, že staré Dellky alebo Dell notebooky
boli veľmi kvalitné. Hej, vydržali vám veľa, veľmi dlho, nekazili sa. Tak ja som zvedavý, lebo toto je môj prvý Dell, tak som zvedavý, ako mne bude fungovať. A ďalšia taká pikoška je to, že väčšina z nich mali dokovaciu stanicu, ktorú ste mohli pripojiť. To znamená, že vy ste si doma pozapájali monitory, tlačiarne, hocičo, hej, a proste stačilo prísť domov, zacvachnúť a boli ste pripojení. Žiadne, ako ja prídem do roboty a teraz zoberiem notebook a aby som mal všetko pozapájené, čo to je šalnosť. No, takže to by bol tento notebook. Samozrejme, keď ho chceme naštartovať, musíme tam strčiť najprv baterku, tak? Môj zlatý. No samozrejme, čo iného? No, padne na to. Ty príde, ako to ide? No to vyzerá, že to má ísť nejako takto. Presne som si to typol. Toto je jedna z vecí, ktorá sa mi na týchto notebookoch nepáči, že keď ho dáte proste takto, tak vám tam vytrša baterka. Nedomyslené, ale vďaka tomu vy môžete vlastne zväčšiť kapacitu batérie a nezavádza vám pri ostatných vstupoch. Takže poďme ho otvoriť. Štart. Nabíha. Teda, nenabíha. Zatiaľ bliká na mňa. Ty letí. Nová značka aj pre teba. Nie je to detský. Aha, prvé použitie, takže to vám nejdem ukazovať, to vy všetci viete. Obsahuje procesor i5, má to 8 GB RAM, 256 GB hard disk, SSDčkový. Takže dúfam, že to bude frčať ako nám nadupaná, riadne nadupaná mašina. A to by bolo na dnes všetko z tohto unboxingu, priatelia. Ja vám ďakujem za to, že ste boli so mnou, že som sa s vami mohol zdieľať a teším sa na vás opäť na budúce. Čaute! Ty vole, to je dneska práce.